V rámci podujatia s názvom Týždeň slovenských knižníc, ktorý sa konal už po 21. raz, si mnohé knižnice pripravili propagáciu svojej činnosti. Aj tá Galánska má na tento týždeň pripravený zaujímavý program. Vedenie nadarmo sa hovorí, že Marec je mesiac knihy. Na policiach Galánskej knižnice sa nachádza približne 75 tisíc kníh. Podľa slov jej riaditeľky čítanie vôbec nie je zastarané a knižnica sa záujmu zo strany obyvateľov teší. Ročne ju navštívi približne 35 tisíc ľudí. Zapísaných čitateľov máme okolo 2800. Možno by som mohla podotknúť, že, že z tohto um, veľmi pekné číslo tvoria deti do 15 rokov. A to aj vďaka zábavným aktivitám, ktoré sú akýmsi lákadlom. Máme veľmi peknú spoluprácu so školami, aj s školskými zariadeniami, takže naše podviatia sú pomerne obľúbené. A možno by som mohla povedať, že nezameriavame sa len na školo povinné deti, ale vlastne pracujeme s detským čitateľom už od útleho veku. V rámci týždňa slovenských knižníc patrila k úspešným aj beseda s Tiborom Somolajom, autorom knihy o mafii a politike na Slovensku, no na svoje si prišli aj tí najmenší, ktorí putovali z rozprávky do rozprávky. Väčšinou si pripravím knižky, ktoré by sme mohli čítať a potom oni si vyberú, ktoré ich zaujmú. Tí debasíčci, oni tam majú vajíčka. Mhm, to je dračie? No, to je dračie. Knižky Galánskej knižnice vďaka svojim čitateľom prachom nezapadajú. Chodívame sem radi, najmä kvôli tomu, že teda malička si rada číta a my s ňou. Tu by som možno snáď mohla povedať, že nasledujeme celosvetový trend, ktorý nasleduje myšlienku, že je dobre podchytiť dieťa úplne od útleho veku, doslova od bábetiek. Počas týždňa slovenských knižníc bola už tradične vyhlásená aj amnestia na pokuty. Ďalej máme takú ak akciu, ktorú tiež už každoročne opakujeme, že dôchodcovia sa tento týždeň môžu zapísať zadarmo. Michaela Matušková, televízia KREA.